Väčšina ľudia, ktorí ťa najviac zrania v tvojom živote, sú ľudia, ktorých si najviac ľúbil, ktorým si najviac pomohol a ktorým si najviac dôveroval. Toto je skupina ľudí, pretože sú ti najbližší tvojmu srdcu. Je to hĺbka, je to vzťah, ktorý ste mali, spôsobí hlbokú ránu v srdci, ktorá vlastne spôsobí to, že máš taký bondage, máš také otroctvo, že nevieš veľakrát pustiť tých ľudí, lebo ten vzťah, tá hĺbka, tá dôvera bola veľmi silná. A možno sa stalo niečo, možno ťa niekto zradil, možno ťa niekto odkopol, možno si cítil, že niekto šliapol na tvoju sebahodnotu svojim správaním, že sa k tebe nesprával pekne. Verím, že nás Boh volá dnes to urobiť skôr, proste predtým, než prejdeš proste do večnosti. Som počula takú krásnu vec, že buď necháme vyhnísať rány z neodpustenia, alebo si budeme v srdci pestovať odpustenie.